Zubná pasta, ktorá obsahuje čisto prírodné zložky. To znie ako skvelá správa. Dobrý deň, som doktor Gavrajlov z týmu Qualident. Nedávno ma moji priatelia zo spoločnosti Ina Essentials prekvapili správou, že vytvorili zubnú pastu na báze čisto prírodných zložiek. Jej hlavnými zložkami sú škumpa vlasatá, lúh z Čierneho mora a postbiotika z mäty. Škumpa vlasatá a lúh z Čierneho mora majú tradíciu v boji proti boľavým ďasnám a postbiotikum z mäty má mnohonásobne silnejšie účinky ako štandardná mäta. Veľké množstvo ľudí na celom svete trpí problémami s ďasnami a zubným kazom v dôsledku nedostatočne vyčisteného zubného povlaku. Baktérie zo zubného povlaku môžu spôsobiť veľmi veľké problémy. Preto je mimoriadne dôležitý včasný zásah, ako aj dobrá ústna hygiena. Podľa mňa by malo byť snahou hľadať prírodné produkty, ktoré sa postarajú o našu ústnu hygienu. Používam zubnú pastu Ina Dental ešte len krátky čas, avšak s výsledkom som maximálne spokojný. Preto by som zubnú pastu Ina Dental ochotne odporúčil všetkým pacientom, ktorí trpia citlivými zubami alebo majú problémy s krvácaním či bolesťami ďasien a chcú nájsť úplne prírodné riešenie. Táto zubná pasta je nový, ale veľmi sľubný produkt a ešte len zistíme, ako veľmi prispeje k zdraviu pacientov.